Je niečo, čo vás trápi, čo by ste sa chceli opýtať, napríklad europoslancov? Nie, moja. Nie. A čo sa týka Európskej únie, čo by ste sa radi opýtali nejakého europoslanca napríklad? Ja, no aký má fajn plat a my máme aké fajn platy. Takže tak. Takže žiadna taká konkrétna otázka. Konkrétna otázka nie, veď naši páni vedia, ako nás ošuškávajú. Takže. Čo týka Európskej únie, máte nejakú otázku na nejakého europoslanca? Tak ja veľmi asi. Asi ani nie. Asi nie. A viete, čo my televízor strašne málo pozerávame. Skutočne viete, čo my sa venujeme prírode a panoráme v prvom rade. Skutočne. Vidíte, to si pozrieme. A my televízor veľmi málo pozerám. Skutočne. Viete ako. Lebo my si to aj tak nepresadíme. Sú tam inakší kompetentní ľudia, že čo si tam presadia to svoje. Dobre. Neviem teraz, ako sa volá, hej, tak ako ešte vo svojej volebnej kampani sa vyjadril, že keď ho zvolia, tak pôjde na bicykli do Bruselu. No tak ako ja neviem, či z toho budeme mať nejaké výhody. Hej, ja si myslím, že sú tam na niečo iné a nie na to, či tam pôjdu na bicykli alebo nie. Ja osobne ako nemala som nič voči vstupu nášho a vôbec ako voči Európskej únie, ale čím ďalej, tým viac mám pocit, že je to je tam strašne veľa zamestnancov a teraz mi to slovo vypadlo úradníkov a tak ďalej a potom to aj tak vyzerá a potom tak vyzerajú aj ich rozhodnutia, hej, že v podstate nevedia, o čom rozhodujú. No takže, a dostávajú za to ťažké peniaze, tak si myslím, že by to malo byť ináč. A možno by ich tam ani až tak veľa nemalo byť. A neviem, či sú aj dostatočne nejak naviazané tá spolupráca ako štát a poslanci Európskej únie a komunikácia s voličmi v tom, ktorom štáte, no. Takže priznám sa, že už sa mi nechce politikou zaoberať. Zdá sa mi, že je príliš špinavá. Čo sa týka Európskej únie, na nejakého europoslanca, nejaká otázka? Nie, nemám ani otázky. Nič vás trápi? Robí každý svoju robotu a nech ju robí dobre. A čo sa týka Európskej únie, nejaká otázka na europoslanca? Takéto veci mňa veľmi nezaujímajú. Tak. Čo sa týka Európskej únie, nejakého europoslanca? Nie, nemám žiadne výhrady. Nejakého europoslanca by sa nechcel niečo spýtať? Nie, nemám teraz žiadnu otázku na mysli. Čo sa týka Európskej únie, nejakú otázku na europoslanca, ak by ste mali, tak môžete sa niečo spýtať. Či nepotrebuje nejakého tam sekretára? Okrem tejto. Viete, by som to aj ja tam odsedieť. Neviem, či ako, čo by sme sa ich tak mohli. No, aby teda, keď už máme to tam zastúpenie, aby mysleli aj na Slovensko, aby nám bolo lepšie na tom Slovensku. Aby taký odkaz máte pre nich, áno? Aby sme sa konečne vyrovnali aj tým západným štátom, ako nám sľubovali, že ich dobehneme, tak zatiaľ nejak pomaly ideme k tomu.